Ľudia, vítajte u našeho prvého zápasu. Dnes máme tu RN Championship World. Máme tu ako majstrovstvo sveta, tak máme tu RN Champion. Prvé privítanie máme tu trofej, ktorý vyhrá, dostane možno aj Game Pass, uvidím ešte, ak na tom budem. A môžeme odpáliť rakety. Dobre, 3, 2, 1. Opa, a pozeráme na zápas. Ja som prezident FIFA. Tu musíme ešte rýchlo ísť. Musím ísť do live hentom. A už sa hraje, máme tu RN Champion, bude sa to hrať celé mesiace. A pozeráme ako budú hrať. Ernestová rodinka je na tom zle úplne. Pískaj, rozhodca pískaj. Nehrá sa. Počkajte, ľudia. Ešte to ideme odpratať. A pripraviť ľudia musíme, ešte viete čo? Ľudia musíme pripraviť, jak nebolo 1 gól. Stále 0-0. Rozcvička bola. Rozcvička, ale ten gól neplatil. Fúha, kde to máme? Pri Loptorda kde, ale neviem teraz kde. Pri Činkách. Kde sú Činky? Neviem. V Propoch. OK, ľudia, necháme to tak, pozeráme. Pozeráme na dnešný zápas. Je to zatiaľ 0-0. Uvidíme, ako dopadnú. Tým najlepší sa to nejak snaží, ale... Za čiaru! Píska sa! Odnova. Idem im tam nahrať loptu. Idem si dať mikrofón. Ma zle ešte počujte. Máme tu rozhlas z RN Championship. Máme tu RN Champion. Najlepší šampionát. Máme tu rakety sme odpálili. Jeden hráč nám odišiel. Jeden hráč, to je jedno. Máme prestávku, ľudia. Ideme si tu robiť rozhovor. Prestávka, hralo sa len možno len minútu, lebo sú takí unavení, že nefungujú. Jeden išiel po vodu domov, ale to je jedno úplne. Išiel jeden po vodu domov, to je jedno. No, ja neviem, jak sa zatiaľ cítia futbalisti, ale možno uvidíme, kto vyhraje. Dobre, bolo to 1-0. Nebolo to 1-0 žiadne. Je to stále 0-0. Ja musím ísť po toho hráča, niekto musí ísť po toho hráča, alebo niekoho najmä. Idem ja pre toho hráča. Dobre, rozhodca, môžete ísť, zatiaľ tu robíme takýto veľký rozhovor. V finále sa budú hrať na takom perfektnom štadióne, že to bude také... Takže on si išiel do reštaurácií, hej? Ten proste štadión bude tak vyfinkený, že... Dobre, tento štadión je zatiaľ nič moc, lebo nie sú finále ľudia, ale finále budú fest dobre. Najlepšie budú finále. Finále dúfam, že sa to nejak urobí. A ľudia, finále... Futbal nám ešte nezačne, lebo hráči sa išli nájsť alebo napiť.
do šatne, alebo nie sú v šatni, sú doma a oddychujú ešte takých možno 5 minút sa bude ešte tak 5 minút bude prestávka, 5 minút je prestávka, 5 minút je prestávka a potom sa bude ďalších možno 5 minút hrať, potom keď to bude stále 0-0, tak pôjdu 12 minút bude a nastavených 12 minút. A keď to bude stále 0-0, tak idú penalty. Ľudia musia ísť penalty, alebo len 10 minút a penalty môžeš, keď to bude stále 0-0. Stále 0-0, musím povedať rozhodcovi, kde sú sakra všetci hráči. Tak, tento rozhovor ukončujem. Majte sa dobre na tomto zápase a čaute. Rozhodca, kde sú? Oni išli do tej reštiky, kde... Fúham. No ale asi už tu idú sami strany, neviem. Hej, idú, lebo tu idú. Dobre, im zatiaľ dlho šatne. Ľudia si môžu zatiaľ dať občerstvenie. Môžu si zatiaľ kúpiť kópiu trofeje Erne Champion. Alebo len na okrásu si nechajú. Aj na dolno. Fúha, to je dosť dobrý štadión máme. Možno je to... Ľudia sa už sťažujú, že tu nie sú hráči. Je to asi hrozné. Zatiaľ musíme odpáliť raketu jednu. Dobre, tie rakety dáme ľudia preč. A čakáme na hráčov. Ja idem pre nich. Tento šampionát, tento ľudia, máme tu druhý rozhovor. Tí hráči sa fakt nevrátili, to je hrozné. Rozhovor 2. Stále sa hráči nevrátili, takže musíme čakať, kým sa hráči vrátia. Išli do reštiky si dať gulášik. Ja tomu nepochopím, keď majú byť v šatni. Fúha, máme tu taký štadión velikánsky, no nie je dosť velikánsky, ale buďme radi. My sme už plánovali štadión robiť taký najmenší, ktorý sa vôbec tu nevodí ani futbal. Tam sa by nevošiel ani futbal, ani ľudia, to by len sedeli na takých lavičkách, ale potom sme premysleli, že to bude taký najväčší štadión, že rakety sme odpálili, všetko sme odpálili, lebo sme to tak mali naplánované. Fúha, hráči sa možno za chvíľku vrátia, možno do 5 minút. Nám jeden hráč už skončil, už nebude hrať. Nemá dres. Takže... Fúha, tak aspoň penalty pôjdu. Ideme to kam? Takže prepínam, vyhral toto FC najlepší. Nie, nevyhral ešte. Takže Prestávka. Idem ešte pravo. Ešte pravo idem. No. Nič, tento šampionát bude fest best. Musím... Hráč sa už vrácia tu. Hráč sa už možno vrácia. Máme hráča späť. Tu nejaký komorník prišiel. Tento štadión sa zamkol. Takže, kto vyhral? Ideme sa pozrieť na Stasi. To je jedno, to je jedno. Ľudia, keď dal, fúha. Ľudia, máme tu 1-0.
trofej víťaz nebude držať až vo finále. Takže Ernestová rodinka nepostupuje do štvrťfinále. Nepostupuje do štvrťfinále, ale ide domov. A 1-0 vyhralo FC Najlepší. Zatrieskam. Fakt dobre. Tak ľudia, zakončujeme rozhovorom. To bol epický zápas. Jak mohol vyhrať FC Najlepší, keď Ernestová rodinka je taká silná. Ernestová rodinka sa vôbec nesnažila. Bolo to úplne najhoršie. Ernestová rodinka sa vôbec nesnažila. Bolo to úplne najhoršie. Jak mohla Ernestová rodinka ísť domov? To nedáva úplne zmysel. Sakra. Nedáva to zmysel, lebo ten druhý hráč z toho Ernestovej rodinky išiel domov na guláš, si išiel dať. Nechcel hrať futbal, tak máme tu víťaza, nie v finále, žiadny trofej, ale vyhral len zatiaľ možno zlatú kopačku, môžem mu dať, nie, zlatá kopačka, žiadna zlatá kopačka. Dáme mu za to, takže počkajte, ideme mu za to dať čo dať. Zlatú loptu podpísanú od Ronalda. Nie, iba zlatú loptu. Ľudia, musíme mu dať zlatú loptu. Zlatá lopta, táto musíme mu dať. Tu máte. Takže ľudia, FC Najlepší vyhralo a postupuje z ide FC Najlepší ide do štvrťfinále, ide do štvrťfinále a ide s FC Nubácmi. Podľa mňa zás FC Najlepší zás vyhraje a pôjde do 8 finále. Neviem. Dobre, to ešte premyslíme. A možno ešte sa budú hrať play-off a potom pôjdu tak v finále už. Dáme tu ľudia v finále. Máme tu taký rozhovorík maličký, že už sa tam boskajú, to je jedno, že už vyhral aspoň ich muž a pôjde konečne do len štvrťfinále. To nebude také rýchle, ale dobre, ešte sa nebudú hrať v tom, že prehral. Ešte sa bude hrať jeden zápas s Ernestovou rodinkou a uvidíme, jak to dopadne. Ernestová rodinka nejde domov, ešte zostáva, ale bude iný hráč, lebo tento hráč bol úplne slabý. Dáme takého dobrého hráča, že ste ešte nevideli. Tým sa stáva, možno, uvidíme. Je to také, že tento turnaj sa bude hrať len takých 10 zápasov, dáme 10 zápasov sa bude hrať presne tu, 10 zápasov sa bude hrať presne tu. Filip, najlepší hráč, Lamine Yamal, ešte sa bude hrať jeden zápas s Ernestovou rodinkou a bude úplne iný hráč, lebo toto bolo úplne slabé. A táto trofej ide do múzea, nebude sa tu ešte ukazovať, ale bude sa tu ukazovať, vo finále ukážeme a potom ju donesieme finalistom, donesieme tu trofej a postavíme tu najväčšie. Také najväčšie, tu musíme postaviť také najväčšie, viete, tu tak najväčšie, tu musíme tak urobiť a budeme nad tým stať a víťazi si pôjdu po medailu a po trofej. A tá trofej bude kopia, nebude reálna, lebo tá reálna trofej musí ísť do muzea. Nemôžeme ju... Dobre, ľudia, dáme reálnu trofej, proste reálnu trofej musíme dať
hráčom a tú kopiu len zahodíme. Kopiu nedávame na čo. Nech si užijú reálnu trofej a potom tú reálnu trofej dáme týmu a tie turnaje sa budú konať tak veľakrát. Tie nebude full Ernest Champion raz za rok sa bude hrať iba. Lebo Ernest Champion sa hraje full len raz za rok. Toto je prvý turnaj, kedy sa hraje Ernest Champion. Toto je prvýkrát tento turnaj sme uskutočnili. A ideme povedať rozhodcovi, ako sa cíti po tomto. Pán rozhodca, ako sa cíti po tomto zápase? Docela dobre, pretože akože to bol ľahký zápas, aký ja som musela chodiť, preto vedela som, že nechcel ísť, ale bol to mega super zápas. Videla som, že sa snažili a dúfam, či sa im zase bude dariť. A máme tu hráča, ktorý bude hrať za Ernestovú rodinku a máme tu možno máme tu hráča za Ernestovú rodinku a toto možno hráčka za Ernestovú rodinku. Uvidíme, že či vyhraje alebo prehraje Ernestová rodinka, že či pôjde do štvrťfinále alebo nepôjde vôbec. Uvidíme, ako sa, už hráči tak spia, za chvíľku pôjdeme po autobus a pôjdeme ich odviezť domov, nech si oddychnú. Uvidíte, ako to pôjde ďalej. S týmto rozhovorom končím. Zápas úplne skončil, bolo to možno len 10 minút. Bolo to len minútu, že sa hralo, ale na ďalší zápas sa to bude hrať. Kľudne hodinku to budeme natáčať. Hodinku sa to bude natáčať, lebo vidíte, Lamine Yamal už je totálne vyžízený, úplne chce spať, unavený. Ja viem, že sú všetci unavení po takomto zápase, že Ernestová rodinka prehrala. Ja nie som smutný, že Ernestová rodinka prehrala. Ja viem, že to je moja rodina, ale FC Najlepší boj tak sa snažili, lebo snažili sa, viacej hrali, lebo to tá Ernestová rodinka Fuenda, kde lietala a vôbec tú loptu nemala v nohe. Ja neviem, jak sa to mohlo stať, že Ernestová rodinka prehrala a FC Najlepší vyhral. Ja som fandil FC Najlepší, ale dobrý tento zápas bol. No dobre, ľudia, ideme po autobus. Ľudia, musíme ísť odviezť hráča domov. A tento štadión zatvárame. Ja musím brať na ruky, pretože on už mi spal pod lavičkou a to by som ho tam nenechal. Dobre, spálni autobus. Konečne príde autobus. A to ja tu blízko bývam, ja dojdem aj pešo. Ale ja ho musím odviezť autobusom. My tu máme auta. FC Najlepší. FC Najlepší. Teraz sa budú tak radosne. Dobre ľudia, týmto zatvárame tento štadión. Bude zavretý možno len jeden deň a potom sa zás bude hrať nič. My zatvárame tento štadión. Všetko musíme dať toto dohromady a ideme autobusom. Autobus musíme spávnuť. Autobus a ideme pre hráča. Hráč má len 20 rokov, nie je to Lamine Yamal, je to len Filip. Filip sa dosť snažil na tomto zápase. Fakt sa snažil, lebo bol to epický zápas proste to bol najlepší zápas na svete. Si predstavte. Dobrý to bol zápas, úplne najlepší proste. Tak, jak to mám povedať, tento zápas bol úplne najlepší, lebo nebol dosť najlepší, lebo to sme dosť tam nepremysleli, že oni sa tam budú tak nedobre správať. Tak a máme už tu čakáme na nich, už tu čakáme, autobus tu čaká.
A musíme čakať ľudia, kým oni dorazia. Musíme ísť autobusom. Ja už nemôžem ani riadiť. Ja keď som unavená, nemôžem riadiť už. Vyhralo FC najlepší. FC najlepší vyhralo. Vyhralo FC najlepší. Daj toto na parkovisko. A tak ľudia, tento zápas ukončujeme a dúfam, že ste sa mali radi u tohto zápasu. Bol docela krátky, ja viem, ale vidíme sa u ďalšieho zápasu. Tak dúfam, že možno vyhraje FC najlepší. Tak čus.